Pacienta sme dali ľano na chrbát, podložili sme mu kolena a prikryli sme ho dekou. Ľavové kamene sme vložili do hrnca, kde sme mali pripravenú gázovú podstielku a nahriali sme ich na 55 stupňov. Trenie dlaňami súčasne a striedavo, jednou rukou, ako pri klasickej masáži, nanášame masážny prostriedok. Vytieranie prstov. Vezmeme si kamienok, ktorého teplotu si otestujeme v dlani pacienta. Následne vytierame prsty jedným ťahom, špičkou kamienka od končekov prstov smerom k dlani. Začíname od malička. Všetky hmaty opakujeme 3 až 4 krát. Vytieranie dlane. Ruku pacienta fixujeme tak, že ju podložíme svojou dlaňou a hranou kameňa vykonávame dlhý výter a špirálky na dlani. Vytieranie okrajov tenaru a hypotenaru. Ruku pacienta fixujeme rovnako ako pri predchádzajúcom hmate a vytierame hranou kameňa okraje svalov tenaru a hypotenaru. Dlhý výter predlaktia. Od zápestia po lakeť vykonávame ťah plochou stranou dvoch kameňov, naspäť sa vraciame ťahom bez tlaku. Špirálkovité vytretie predlaktia. Od zápestia po lakeť vykonávame špirálky špičkou, hranou alebo celou plochou dvoch kameňov, naspäť sa vraciame ťahom bez tlaku. To isté opakujeme aj na druhej strane predlaktia. Dlhý výter a špirálky v oblasti ramena. Vykonávame rovnako ako na predlakti, ale pracujeme od lakťa smerom k ramennému kĺbu, naspäť sa vraciame ťahom bez tlaku. Vytieranie okrajov deltového svalu. Vytierame okraj deltového svalu hranami alebo špičkou dvoch kameňov a späť sa vraciame ťahom bez tlaku. Prerušovaný ťah kameňmi. Pracujeme od zápestia až po rameno, vytierame hranami kameňov a tlačíme svalovinu smerom k plecu vo viacerých opakovaniach.
Thank